Spoločnosť Bike Fun International vyrába bicykle a elektrobicykle všetkých druhov pod vlastnými značkami Rock Machine, Superior, Frappe a tiež pod značkami OEM zákazníkov. Naša spoločnosť je najväčším výrobcom bicyklov v Českej republike s výrobnou kapacitou až 280 000 kusov. Dôvodom pre zavedenie automatizácie bolo zvýšenie počtu výrobných liniek a ďalším z dôvodom bolo adresné spresnenie dodáviek spojovacieho materiálu pre tieto výrobné linky. Vďaka zavedeniu automatizácie sme ušetrili cirka 40% plochy oproti pôvodnej situácii. Umožnilo nám to zjednodušené zaškolovanie nových pracovníkov a získali sme ďalších 15% kapacity pre naše ďalšie rozvojové projekty. Administrátor skladu pripraví pre skladníka výdajky. Po spustení výdaja Kardex automaticky pristavuje police a na zobrazovacej lište je zobrazené miesto, číslo materiálu a počet kusov, ktoré má vydať. Tento materiál skladník presunie do transportného balenia, do vychystávacieho vozíka. Máme možnosť v tom vychystávacom vozíku vychystať až 10 výdajok súčasne. Keď je výdajka kompletne hotová, skladník presunie do odkladacieho regálu. Z tohto regálu potom putuje materiál spolu s ostatným materiálom zo skladu priamo na montážnu linku. V súčasnej dobe máme v pláne eliminovať papierové príkazy smerom do skladu a ďalej sme v prípravnej fázi pre ISO normy.